Raz. Takže nám ukončil parkour Matej Borčík, ako som spomínal, nasleduje Alexandra Foltínová na koni Nikolka, ktorá má štart povolený v tejto chvíli, beží časový limit, do ktorého je jazdec alebo súťažná dvojica povinná odštartovať. Zostáva 10 sekúnd, aby dvojica odštartovala. Pardon, Zuzana Horálová na koni Niko. Takže 45-sekundový časový limit pre Zuzanu Horálovú na koni Niko začal práve teraz, štart má povolený a môže nám preťať časomieru na štarte na prekážke číslo 1. Počet prekážok je 8 v tejto súťaži. Je to otvorená súhopy súťaž, kde obťažnosť je smerom dole nestanovená, to znamená, že prekážky môžu byť ľubovoľne vysoké, čo sa týka výšky až do maximálnej výšky 80 cm. To je druhé zastavenie. Zostáva ešte jeden pokus pre túto súťažnú dvojicu, aby sa pustila do prekonávania prekážok na dnešnom parkoure. Myslím, že teraz to už vyjde, áno. Na parkoure máme Zuzanu Horálovú na koni Niko. Pripraví sa Lucia Kanátová s štartovým číslom 5. Potom to bude Alexandra Kisová so 6. Nasledovať bude Alexandra Foltínová. Po nej Magdalena Kňazíková. Takže bohužiaľ táto súťažná dvojica nám predčasne ukončila parkour, pretože koník trikrát odmietol poslúchnuť jazdcové pokyny. Tým dala priestor pre ďalšiu súťažnú dvojicu, ktorou je Lucia Kanátová na koni Reunion alebo Reunion. Takže aj táto dvojica mala práve zborom rozhodcov štart povolený a vidíme ju v nájazde na prvú prekážku. Začala bežať čas. Samozrejme aj táto dvojica sa bude snažiť dosiahnuť ten optimálny čas. Ktorým je 63 sekúnd. Každá sekunda po alebo pred týmto časom je jazdcom na škodu. Za každé 4 takéto sekundy mimo optimálny čas zbierajú jazdci aj teda s koníkmi trestné body. Je teda nielen na jazdcovi snažiť sa prekážky prekonávať bez zhodenia, ale samozrejme strážiť si čas, zvoliť optimálne tempo, nebyť ani rýchly, ani pomalý. V čase 57,91 a s 0 trestných bodov nám ukončila parkour Lucia Kanátová na koni Reunion. Nasleduje Alexandra Kisková so 6 na koni Askany. Poprad Alexandra Jažecký klub už máme nemáme ju ešte na parkoure, to znamená, že dvojica by sa mala urýchlene dostaviť pred väžu rozhodcov, pretože čakáme iba na nich, aby sme ich mohli odštartovať, pustiť do tejto súťaže. Alexandra Kisková na koni Askany je nasledujúcou súťažnou dvojicou. Po nej to bude Alexandra Foltínová. Nasledovať bude so 7 Magdalena Kňazíková, s 8 Karla Kostková, s 9 Martin Skála, s 10 Katarína Uhlárová a s 11 Wendel Siga.
Takže po pozdrave od jazdkyne a po zvonci môžeme skonštatovať, že štart pre túto súťažnú dvojicu je povolený. Budeme držať palce aj tejto dvojici. V tejto hobby súťaži jazdci nemusia mať licenciu Slovenskej jazdeckej federácie, stačia skúšky základného výcviku jazdca a kone musia spĺňať podmienky o registrácii a predpisy veterinárnych pravidiel. Nemusia však mať licenciu Slovenskej jazdeckej federácie na príslušný kalendárny rok. To znamená, že je to súťaž, ktorej majú možnosť mladé dvojice tak v sedle ako aj pod sedlom otestovať si svoje kvality, svoju prípravu a nazbierať veľmi cenné skúsenosti do ďalších vyšších súťaží v budúcnosti. Takže Alexandra Kisková na koni Askany úspešne dokončila parkour, nenazbierala. Ako som spomínal, táto súťaž je príležitosťou pre mladých jazdcov. Výsledky z týchto súťaží sa štatisticky nespracovávajú, nemôžu byť ani kvalifikačné a výsledky z nich nie sú ani započítavané do žiadnych oficiálnych dlhodobých súťaží či rebríčkov Slovenskej jazdeckej federácie, čo však nemení nič na fakte, že jazdci do toho dajú určite všetko, lebo ako som spomínal, je to pre nich šanca tak dosť naostro si vyskúšať podmienky a atmosféru takýchto pretekov, ktorých sa dúfajme v budúcnosti budú zúčastňovať čo najviac a budú chcieť zúčastňovať čo najviac. Optimálny čas pre tento parkour, opakujem, je 63 sekúnd, dĺžka je 380 metrov. Opäť ďalší čistý parkour, to znamená bez trestných bodov v čase 56,47. To sú hodnoty pre Alexandru Fotinovú, ktorá nám ukončila parkour a dala opäť priestor pre ďalšiu súťažnú dvojicu, ktorou je Magdalena Kňazíková na koni Charizma Jašin. Po nej nasleduje s číslom 8 Karla Kostková, s číslom 9 Martin Skála, s číslom 10 Katarína Uhlárová, s číslom 11 Vendel Siga, 12 Zuzana Danková na koni Picard a 13 Patricia Haďarová. V tejto chvíli už beží čas pre dvojicu Magdalena Kňazíková. Koník si prišiel k prvej prekážke v kluse a rozhodol sa nacovať až po nej, čo vôbec nie je problémom. Len opakujem, že hlavným rozhodcom dnešných súťaží všetkých bude pán doktor Miloš Kravec. Zbor rozhodcov tvoria Gabriela Kopecká, Bibiana Zacharová, pán doktor Jozef Cigánek a Radovan Stratil. Samozrejme, jeden z rozhodcov je aj na zadnom opracovisku, kde organizuje, aby jazdci súťažné dvojice chodili v tom správnom poradí na parkour a aby sa tam takisto ako všade inde dodržiavali pravidlá Slovenskej jazdeckej federácie a parkourového skákania. Dvojicu ďalší nulový počet trestných bodov pre dvojicu Magdalena Kňazíková, takže predsa len 4 trestné body získala, bohužiaľ, táto súťažná dvojica v čase 59,63 pre štart ďalšej dvojici, ktorou je Karla Kostková na koni Edison.
Dúfajme, že dnešný ústroj jazdcov je trošku iný, ako bol na poslednej súťaži, keď sme tu mali teda extrémne teploty a bolo povolené oblečenie do takých teplôt. To znamená, že bez bund, bez sák. Dnes jazdci jazdia v sakách a bundách. Dúfajme, že počasie nám vydrží aspoň tak, ako je to teraz. Chcem vám podotknúť, že takéto teploty a takéto podmienky sú maximálne vyhovujúce pre tak jazdcov, ako aj kone. Tak, dúfajme, že sa to tak skoro nezmení. Karla Kostková na koni Erizon z Gemkal Rošňava je na prekážke číslo 6 z 8 prekážok tejto súťaže. A prekonaním tejto prekážky sa nám zastavuje časomiera na hodnote 64,76 a ďalší počet trestných bodov 0 pre dvojicu Karla Kostková na koni Erizon. Zatiaľ najlepší čas, čo sa týka stanoveného času, to znamená, že zatiaľ predbežne prvá priečka pre túto súťažnú dvojicu. Nasleduje s 9 Martin Skála na koni Shaden A. Grand Fuji Agro je štvoročný koník, ktorý sa takisto pokúsi priblížiť čo najbližšie k optimálnemu času s nulovým počtom trestných bodov. Zopakujem poradie jazdcov, ktorí nasledujú po tejto dvojici. Bude to za 10 Katarína Uhlárová na koni Kevin 3, za 11 Wendel Siga, 12 Zuzana Danková, 13 Patricia Haďarová, 14 Alexandra Kovalčíková, 15 Ela Martinčeková a 16 Samuel Paľa na koni Gold Bar. Jazdec sa nesmie nechať vyviesť z rovnováhy, keď náhodou koník niektorú prekážku, keď k nej neprejaví nejakú extra náklonnosť alebo sympatie, tak ako to bolo aj v tomto prípade. Čo ale stojí jazdeckú dvojicu 4 trestné body. Takže, škoda tých 4 trestných bodov, pretože optimálny čas na túto súťaž je 63 sekúnd. Tento čas bol veľmi blízko, bolo to 61,49, počet trestných bodov bolo 4 pre túto súťažnú dvojicu. A nasleduje v týchto chvíľach Katarína Uhlárová na koni Kevin 3, ktorá nám pomaličky príde, respektíve už máme pod vežou rozhodcov. A beží časový limit 45 sekúnd, v ktorom mala byť súťažná dvojica odštartovať. Už sa tak aj stalo. Náš promptný technický personál nám dáva do riadku prekážku číslo 2. Autor dnešných parkourov je už tradične tak trošku pán Peter Koželuk. No a technický personál nebudem menovať, hoci je ich pomerne veľa. Je to veľmi dôležitá zložka, bez ktorej by dnešné preteky nemohli existovať ani fungovať. Dúfajme, že im nebude zima, že nebudú mať veľa roboty pri oprave prekážok. Takže s odchýlkou 3,92 od optimálneho času, to znamená v čase 59,08,
s počtom trestných bodov 4 nám ukončila parkour Katarína Uhlárová na koni Kevin 3. Nasleduje Wendel Siga, ktorý má v týchto chvíľach štart povolený na koni Floris. Je to jazdec z Maďarskej republiky. Táto súťažná dvojica získala jeden trestný bod za čas. Hodnota výsledného času je 68,61. Odchýlka 5,61. Nasleduje s poradovým číslom 12 Zuzana Danková na koni Picard. Je to domáca súťažná dvojica, ktorej budeme držať palce. Za ňou sa pripraví s 13 Patricia Haďarová, so 14 Alexandra Kovalčíková, s 15 Ela Martinčeková, 16 Samuel Paľa, 17 je poradové číslo Terezy Polákovej. Zuzana Danková sa nám blíži k poslednej prekážke tejto súťaže, ktorú zdoláva z
Tak a máme tu výsledné hodnoty dvojice. Patricia vidíme na parkoure pripravenú Elu Martinčekovú na koni I Want You. Domáca dvojica Košice UL Slavia. Kôň vlastní Ina Martinčeková, ktorá zároveň sa veľkou mierou podieľa na trénovaní tejto dvojice. Tak držme palce, aby zúročila dvojica nadobudnuté skúsenosti z tréningu aj v tomto preteku. V tejto chvíli už je po prekonaní druhej prekážky a pred prekonaním posledných alebo nasledujúcich 6. Čo asi nebude prvá pozícia, ale aj tak blahoželáme k výkonu. V tejto chvíli už čaká na povolenie k štartu Samuel Paľa na koni Gold Bar. Opäť ďalšia domáca dvojica, ktorá nám predvedie svoje umenie. Po nej sa pripraví s 17-kou Tereza Poláková, 18-kou Anna Rákosi, 19-kou Roxana Rojtáková, 20 Heidi Maria Skalerud, 21 Dušana Vykoukalová, 22 Janka Zacherová. Časomiera sa zastavila na hodnote 65,79, počet trestných bodov 8. V tejto chvíli bol štart povolený Tereze Polákovej na koni Absolut. Je to jej prvá účasť na pretekoch. Znamená to samozrejme, že očakávania od jazdkyne sú smerom k svojej osobe asi pomerne vysoké, ale určite po príprave jej výsledok, ktorý dosiahne, bude s ním spokojná, veríme v to. Takže držme palce. Dôležité bude, aby bola so svojím výsledkom spokojná ona.
tak myslím, že zatiaľ vo veľmi peknom tempe a pekným štýlom táto súťažná dvojica absolvuje jednu prekážku za druhou. Samozrejme, úspechy sa vždy dostavia, len treba byť trpezlivý. Nakoniec sú výsledné hodnoty tejto súťažnej dvojice 66,81, to je čas, 8 trestných bodov je počet, ktorý dosiahli. Jeden z nich je za čas, takže 8 plus 1 to je 9. Odchýlka 3,81. Teraz štartuje Anna Rákosi na koni Infinity, opäť účastníčka z Maďarska. Zopakujem, má povolený Anna Rákoši s koňom Infinity z Maďarska v tejto chvíli. Čiže všetko je v poriadku, dvojica nám už súťaží, kde naparkuje na prekážke číslo 4. Za ňou nasleduje Roxana Rojtáková s číslom 19, po nej Heidi Marie Skalerud, po nej nasleduje s 21 Dušana Pikoukalová, 22 Janka Zacherová, 23 Lucia Seraková. Zatiaľ najlepší dosiahnutý čas, respektíve najbližší čas k optimálnemu času 64,51. Bohužiaľ 4 trestné body pre dvojicu Anna Rákoši s koňom Infinity. Nasleduje Roxana Rojtáková na koni Imiro. Štart mala táto dvojica povolený, to znamená, že sa môže sústrediť na začiatok a prekonanie prvej prekážky. Takže po troške zaváhania sa nám nakoniec podarilo odštartovať, respektíve dvojici Roxana Rojtáková na koni Imiro už na tretej prekážke v tejto chvíli. Nasleduje a pripraví sa Heidi Marie Skalerud na koni Whitney Bell, po nej 21 Dušana Pikoukalová, 22 Janka Zacherová. No a bohužiaľ pre túto súťažnú dvojicu už súťaž skončila predčasne trošku. Videli sme, že koník 3-krát po sebe, respektíve 3-krát odmietol poslušnosť. Jazdec má právo skočiť si jednu opravnú prekážku, ktorú si skočila. Je to kvôli psychike samozrejme, tak jazdca ako aj koňa. V tejto chvíli máme tak trošku v drezúrnom prevedení pripravenú na štarte Heidi Mariu Skalerud na koni Whitney Bell, veľmi úspešnú a kvalitnú jazdkyňu, ktorá sa prezentuje takisto aj v drezúrnom jazdení, v drezúrnom športe. Teraz
ju máme na parkoure, predvedie nám svoje kvality v tejto súťaži. Študentka Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Pochádza z Norska, už niekoľko rokov v Košiciach, veľmi úspešne sa adaptovala tak na prostredie, ako aj na všetko ostatné. Koníka má svojho. So širokým úsmevom na tvári sa nám blíži k prekážke číslo 6. A posledné dve prekážky ju delia od ukončenia parkouru. Verme, že úspešne, nechcem to zakriknúť. Držme palce. Vynikajúci čas, 63,61, absolútne perfektný čas z pohľadu optimálneho času. Počet trestných bodov 0 pre dvojicu Whitney Bell a Heidi Marie Skalerud. V týchto chvíľach už čaká na povolenie k štartu, ktoré už vlastne dostala dvojica Dušana Vikoukalová na koni Polo, domáca dvojica, ktorá si ešte prehodnocuje posledné momenty, ako začne tento parkour v tejto súťaži. Môžeme skonštatovať, že nájazd na prvú prekážku bude pravdepodobne na ľavú ruku, ako hovoríme v našej branži. Teraz sa spustila časomiera. Hlavne dres, mi takú slivovicu, kávu a keď máš nejaký sačok, keď majú nejaký čierny taký, vieš, ako... Lebo tu nám nejaká apka, vieš? Alebo druhý dážnik? Alebo dačo také, no keď máš. Chcem len pripomenúť, že okolo 12. hodiny sa nám dnes predstaví aj jazdná polícia z oddelenia jazdnej polície z Košíc, ukážu nám svoje umenie, takže dúfame, že budete v čo najväčšom počte. S ďalšou novou na konte, myslím, trestné body a v čase 58,58 nám ukončila parku Dušana Vikoukalová na koni Polo, domáca dvojica. Blahoželáme k 0 trestných bodov. V týchto chvíľach má, alebo bude mať štart povolený Janka Zacherová na koni Aramis 6. Počkáme si na zvonec, ktorý po tomto úvodnom pozdrave od jaskyne udeli povolenie od hlavného rozhodcu k štartu v tejto súťaži. Už sa tak stalo. Zopakujem poradie posledných dvoch nasledujúcich jazdeckých súťažných dvojíc. Bude to s 23 Lucia Seraková a s 24 Nela Tutková. V zápäti po tejto súťaži bez prehliadky parkouru bude následovať súťaž číslo 2 z dnešného programu Veterán Cup s účastníkmi nad 35 rokov. Počet prekážok zostane nezmenený, ich rozostavenie takisto a výška zostáva takisto do 80 cm. Že vraj vám mám priniesť. Koho? Slivku. Slivka stačí, ja už som raňajkoho, hej. A ste na raňajkom a vy nechcete k tomu nič? Ja sa potom tam zastavím. Ja len teraz sa potrebujem zovrieť. Nemáte nejaký taký sáčok? Alebo niečo? Aký sáčok? Nejaké také, ak sú tu napríklad na bedniach. Také na smeti. Pýtam sa. Lebo by som potreboval na kameru a na seba. A
A slivovicu a kávu. Takže predposledná súťažná dvojica v tejto súťaži je v cieli. Dosiahnutý čas je 60,30, počet trestných bodov 0. A my sa teraz už tešíme na posledné dve súťažné dvojice, ktorými sú Lucia Seráková s koňom Mabel Morrison. V týchto chvíľach má štart povolený, po nej bude následovať s 24-kou Nela Tutková na koni Army. Sačky už nemáme také. Páči sa. Tento parkour pozostáva z dvoch typov prekážok. Ak sa nemýlim, sú to komáky, sú to oxery. Všetkých 8 týchto prekážok, o ktorých hovorím, táto súťažná dvojica zdolala z 0 trestných bodov. Výsledný čas je 56,34, takže je to trošku rýchlejší čas. A máme teraz priestor uviesť poslednú súťažnú dvojicu, ktorou je Nela Tutková na koni Armin s poradovým číslom 24. Po jej úvodnom pozdrave a zvonci má táto dvojica štart povolený, beží časomiera, respektíve beží časový limit 45 sekúnd. V tejto súťaži nie je žiadna kombinácia, čiže žiadne dvojskoky, trojskoky, sú tu teda len spomínané komáky a oxery. Oxer to je tá širšia prekážka pozostávajúca z dvoch radov bariér, ktorá je pochopiteľne trošku náročnejšia. Veľmi dobrý nápad. Pán doktor, veľmi dobrý nápad. Dobre, pozri, vidíš, aká je výška, bude presne usekať na kameru. 3x3, ale ten dážnik, ktorý je, tak ten by sa mohol dať. Ten, čo sa chlapom povedal. To je ten veľký. No, ale to nevadí, veď to nie. Môžete si všimnúť, že na prekážkach sú červené a biele zástavky, tie majú tiež svoj význam. Jazdec by mal prekážku prekonať tak, že červenú má po pravej ruke a ľavú a bielu má po ľavej ruke. V tejto chvíli už má štart povolený. Prekažky samotné aj jednotlivé prvky musia mať takú konštrukciu, aby ich bolo možné zhodiť. Pritom nesmú byť tak ľahké, aby spadli pri najjemnejšom dotyku, alebo tak ťažké, aby zavinili pád alebo zranenie koňa. To znamená, že nie je jedno, ako je koncipovaná prekážka. Vidíme, že tento koník skáče tieto prekážky s vysokou rezervou.
Tak máme tu výsledok prvej súťažnej dvojice. Je ním čas 63,89 a 0 trestných bodov. Podotýkam, že optimálny čas je 60... Pardon, ospravedlňujem sa, táto súťaž je na rýchlosť, to znamená, že uvidíme, ako si budú viesť ďalšie dvojice, či budú rýchlejšie, pomalšie, bude od toho závisieť ich konečné umiestnenie v súťaži. Takže nasleduje dvojica Vladimír Sedlák na koni Simon, ktorý v týchto chvíľach bude štartovať, štart mal povolený. Tu normálne na túto položte, hore na podiu. Hej. Že je taký vysoký, hej. Že o adrenalín nikdy nie je núdza a v parkourovom skákaní videli sme, že bolo potrebné trošku viac energie a sústredenia a jazdeckého umenia, aby súťažná dvojica pokračovala ďalej. Zdá sa, že všetko je v poriadku. Prekážka číslo 6 bola takisto úspešne prekonaná. Máme pred sebou dve posledné prekážky 7 a 8, prekonaním ktorých dvojica ukončí parkour. Ja dotočím tohto. Dobre. Prekážky číslo 1, ktorou je červený oxer hneď za časomierou. Po tejto dvojici sa nám je to posledná dvojica v tejto súťaži. Protect your son, back character. Then the kind of living girl